Takže ako ste si všimli, mali sme mať prednášku o multilinguale, ale tak multilingual v Drupal 8 je dokonalý, bezchybný a nie o ňom čo prednášať, lebo je jednoduchý na pochopenie. Tak si dnes spravím prednášku Gatsby.js, čo je statický generátor a dúfam, že vás to teda zaujme. O mne niečo na úvod, ak ma nepoznáte, som Miro Michalička, Drupalu sa venujem od nejakého roku 2012, predtým som robil PHPčkové frameworky všeobecné. Momentálne som technický riaditeľ v agentúre Made Digital. Čo je Gatsby? Sami sa propagujú, že sú nástroj na tvorbu bleskovo rýchlych webov. Dokazujú to aj nejaké štatistiky Google, ktoré robili. Je to v podstate teda statický generátor, čiže vygeneruje to nejaké HTML, ktoré je potom priamo servírované browseru. A ako si ho stiahnete, je to napísané v JavaScripte, v Node plus React a teda cez npm install Gatsby CLI si nainštalujete nejaký konzolový tool, cez ktorý potom ten Gatsby samotný ovládate. Ako to súvisí s Drupalom? S Drupalom to súvisí tak, že na menšie weby sa Drupal stal bohužiaľ nerentabilný. A môj názor je, že Gatsby je spôsob, ako znovu začať robiť nejaké menšie weby na Drupale. Dá sa veľmi dobre prepojiť s Drupalom, majú na to vytvorený plugin, keďže Gatsby je nejaký modulárny systém. Tak okrem WordPressu, Content CMS a ďalších nástrojov majú aj plugin pre Drupal. Ako tam už je napísané, tak prepájajú sa s JSON API, čo je super, pretože od verzie 8.7 máme JSON API v jadre a teda nepotrebujete v podstate nič iné, iba nainštalovať jadro Drupalu, povoliť JSON API modul, prípadne si ešte dotiahnuť JSON API extras od chalanov zo CN Group a môžete si vytvárať svoje vlastné statické weby. Predpokladám, že ste všetci na tento camp, ktorý ste tu zablúdili aspoň raz na náš campový web. Ten je tiež napríklad spravený v Gatsby a kebyže to mám robiť v Drupale, tak to zaberie asi tak 3-4 krát násobok toho času. Ideme teda na live demo. Okay. Dobre, čo je web ste videli asi. A tu mám vycheckoutovaný zdrojový kód. Asi to zväčšíme. Čiže mám vycheckoutovaný kód, ktorý máme na našom webe. Už na základe tohto môžete vidieť, že je to nejaká štandardná nodová aplikácia. Mám tu node modules, mám tu source a balíčky sú teda spravované cez npm-ko, prípadne cez, dá sa aj cez Yarn. Prebehnem v rýchlosti tieto súbory a potom si ukážeme nejaké stavebné komponenty. Nebudem sa venovať až tak tomu Drupalu, pretože ako som povedal, stačí zapnúť JSON API a fičí to samé od seba. Ako vlastne to prepojenie funguje? To prepojenie funguje tak, že JSON API vám dáva nejaké zoznamy dát a Gatsby má potom v sebe interne GraphQL databázu, do ktorej si tieto dáta pri spustení vždy uloží a na základe týchto dát sa následne generujú tie stránky. To, že je tam tá GraphQL databáza, vám umožňuje robiť trošku sofistikovanejšie veci ako s ostatnými statickými generátormi, pretože väčšina statických generátorov funguje tak, že dostanem nejaké dáta, preženiem ich cez template a vyplujem ich do HTML-ka. To, že tu mám GraphQL databázu, tak mi to umožňuje stavať si nejaké dotazy nad tou databázou, vytvárať si nejaké custom listingy,
vypísať si na nejakom mieste v šablóne nejaký trebárs contentový blog a niečo podobné. Skočme teda do kódu. Je to dostatočne vidieť vzadu. Dobre. Na úvod vám ukážem config súbor, pomocou ktorého je vlastne samotné to prepojenie s Drupalom zapnuté. Čiže mám tu zapnutý samotný modul a ako argument mu dávam cestu, kde žije Drupal. Ja to načítavam z environment súborov, čiže mám env development a ťahám si to zo živého webu, lebo nemám Drupal lokálne. A na produkcii sa tiež používa tento env production. Okrem toho Drupalového prepojenia sú tu nejaké ďalšie moduly zapnuté, tie najpopulárnejšie asi všetci poznáte, všetci to majú na weboch, Google Analytics, potom nejaký manifest a správa súborového systému, ktorý má Gatsby v sebe. A k tej správe súborového systému sa potom vrátim neskôr pri tom, ako obísť image štýly s Gatsbym. Keď si otvorím source folder, tak tu vlastne mám niekoľko priečinkov. V zásade ten web sa skladá z nejakých stránok, čiže mám pages. A keď idem na index, tak vidím, že sa tu vyplúvajú nejaké dáta. A toto sú vlastne nejaké statické stránky, ktoré mám naprogramované v tom Gatsby. Používam to preto... Mám aj tieto statické stránky z toho dôvodu, že tam chcem nejako prelínať dáta, ktoré som si vedel vyťahnuť z Drupalu s nejakými formulármi, ktoré sú už vytvorené mimo Drupalu a sú priamo vytvorené v Reakte. A čo sa týka tých dynamických dát, tak máme v rúte projektu máme súbor GatsbyNode.js, ktorý robí nejaký... Tento súbor sa vlastne vykonáva až potom, keď sú už stiahnuté dáta z Drupalu do tej grafovej databázy. A potom sa teda vykoná nejaká GraphQL query, ktorá mi vráti dáta, z ktorých chcem vyrenderovať nejaké dynamické stránky, to nazvime. Čiže napríklad vždycky, keď sa je v ňom v Drupale nejakú page alebo nejakú session vyaktualizujem, tak sa mi z toho vytvorí nová stránka, ktorá použije nejaký template a bude dokonca žiť na aliase, ktorý si nastavím v Drupale. Toto bolo pre page a toto je pre session. Nie, toto musíš napísať. Toto je custom code. Ten plugin je v Node module. Dobre, potom tie stránky sa... Ukážem ešte tú templateu, teda napríklad pre session, čiže mám nejak... Cez tie dáta mi prídu... Príde jeden ten Node, ktorý som si vyťahol cez tú grafovú databázu a potom vlastne renderujem nejaké komponenty reaktové. Čiže mám komponentu layout, mám tam komponentu SEO a potom tu mám už iba divka s tými speakrami. Respektíve s body a so speakrom. Čo sa týka tých komponentov, ukážem nejaké zaujímavejšie. Máme na úvodnej stránke sponzorov. A to je komponent sponsors. Keď pôjdem na úvodnú stránku, čiže do index.js, tak tu mám komponentu sponsors, mám tam nejaké parametre, čiže chcem vypísať
gold a silver, bronz nie a ešte tomu dávam nejaké extra klasy. Čiže keď idem do toho komponentu sponsors, tak tu mám tie parametre, ktoré ste mohli vidieť, čiže gold, silver, bronz a block class. A potom už zase nasleduje nejaká custom logika, čiže keď som na úvodke, čiže dávam tomu klasu úvodka, tak tam chcem vypísať nejaký takýto nadpis a potom vlastne na základe tých flagov, ktoré som si nastavil pre gold, silver, bronze, renderujem ďalšie komponenty pre jednotlivých týchto sponzorov. Toto muselo byť spravené takto z dôvodu, že parametrizované GraphQL dotazy viem robiť iba v stránkach a nie v komponentoch. Čiže kebyže chcem vypisovať priamo tých sponzorov na indexe, kebyže robím ten dotaz priamo tuto, tak si viem zavolať trikrát dotaz, ktorému iba zmením nejaký parameter. Ale tým, že to mám vlastne v komponente, tak musím v každej komponente môžem zavolať iba jeden ten grafový dotaz. Čiže keď sa pozriem do toho gold sponsor, tak tu používam komponentu static query, ktorá mi dovoluje práve volať ten grafový dotaz a vyťahujem si sponzorov, kde typ toho sponzora je gold. A ten Gatsby mi, keď si vlastne spustím Gatsby develop, príde ku kompilovaniu a okrem toho, že mi vyrenderuje ten web, tak mi poskytuje aj GraphQL rozhranie, kde si môžem púšťať jednotlivé tie dotazy. Berte to ako napríklad PHP MyAdmin. Teraz mi tu vypísalo veľa warningov a tu mám URL-ky, na ktorých mi to beží. Čiže na localhoste mi beží web a na localhost GraphQL mi beží ten exekútor tých grafových dotazov. S tým, že toto vysvetlím. Dobre, čiže vlastne toto query má vyťahnuť všetkých gold sponzorov, čiže gold sponzorov máme HBF a Freely, čiže ten dotaz zjavne funguje. A čo to teda robí, mám tu ten filter. Kebyže chcem, tak môžem tam pridať rovnakým spôsobom sort. Znovu je to na základe nejakého fieldu, čiže fields. Title a ešte tam viem pridať order, čiže zoraďovanie, či je poradie. A jasné. Zlý typ zátvorky. Chýbajúca zátvorka. Dobre, čiže teraz mi to vlastne zoradilo podľa abecedy. F je predho. Čiže zoraďovanie. A vyťahujem teda nejaké hrany v tom grafe. Každý ten edge má parameter node a potom si vlastne vyťahujem znovu nejaké parametre toho parametra. Cez relationship sa tam vlastne dostávam cez nalinkované entity, čiže kebyže tam mám nejakú entity referenciu na nejaký iný node, tak sa viem takto pretraverzovať až na tú ďalšiu entitu. Môžeme prípadne vyskúšať s
Hej, z UUID. A teraz mi šepkár už dáva, že by som si mal vedieť vyťahnuť používateľské meno toho používateľa, ktorý to vytvoril, čo je admin. Prípadne môžeme skúsiť relationship, ale myslím si, že tam nie je žiadne. Vedel by som si jedne vyťahnuť, že zase všetky stránky, ktoré ten admin, ktoré ten používateľ vytvoril. Keď sa táto query vykoná, tak v prípade tejto static query sú potom dáta automaticky injectnuté do tejto data variable. Čiže mám tu data all node sponsor, čo bol táto top level úroveň a potom vlastne idem cez tie ďalšie úrovne JavaScriptový objekt. To v podstate. A potom tu znovu renderujem už sponsor komponentu, ktorá je už teda veľmi jednoduchá, je tam iba link a image. Asi ste si všimli, že tu mám nejakú mágiu s obrázkami. Gatsby mi dovoluje vytvárať kvázi image štýly. Čiže môžem si zadefinovať, že aký typ toho obrázku chcem renderovať. Buď to môže byť fluidový, čiže sa mi automaticky bude rozťahovať na nejaký kontajner, alebo to bude mať fakt, že fixnú výšku, šírku a pokým tomu nedám ešte niekde, že tu má zmeniť veľkosť, tak to tú veľkosť bude držať. Cez to fixed vlastne nastavujem výšku, šírku, viem tam kvalitu obmedziť, viem tam focal point určiť pre ten konkrétny obrázok. A potom samotný tento toto je určenie formátu, v ktorom mi to ten obrázok vráti, keďže si môžem obmedziť, že či chcem, aby mi konvertovalo obrázky automaticky do WP, či chcem, aby mi to dávalo na B64 encodnutú verziu. Tým pádom mi to automaticky vie robiť lazy loading tých obrázkov, čiže keď načítam stránku, tak sa hneď nenačítava full kvalita toho obrázku, ale si to doťahuje, až keď to príde do viditeľnej časti browsera. Oproti väčšine ľudí, ktorí používajú Gatsbyho iba s content typami, čiže iba s contentom, my sme používali aj bloky na nejaké veci, ktoré sme používali iba raz. Čiže napríklad táto hlavička je block type v Drupale. Mám z neho potom vytvorenú inštanciu bloku, ktorý ale nie je nikde umiestnený, je iba v library. A následne na úvodnej stránke si vyťahujem blok content blok na základe jeho Drupalového UUID. A znovu tie fieldy, ktoré z toho chcem. Čo je super je, že Drupal cez JSON API vracia aj dáta, ktoré už prešli cez defaultný filter, čiže mi vracia aj túto proces hodnotu. Čiže by som mal dostávať iba bezpečné dáta. Nemal by som tam vyrenderovať nejaký alert alebo niečo, nejaký podobný zázrak. Ďalšou zaujímavou vecou bolo riešiť formuláre, lebo tak v Drupale väčšinou webform má za 5 minút vyklikané to, čo človek chce. Čo ma trochu prekvapilo je, že v Reakte nie je, alebo som nenašiel žiaden štandardizovaný spôsob na tvorbu formulárov. Aj čo som všetko vygooglil, bolo, že vytvor si vlastný komponent a nejako si to validuj. Takže sme si spravili teda tie vlastné komponenty, alebo teda Google dal. A
máme vlastne máme dva formuláry. Jeden bol na submitovanie projektu, druhý bol na submit session. Ten na submit session je, myslím si, že zaujímavejší. Máme klasu, ktorá extenduje nejakú Reactovú klasu component a v konštruktore si potom vlastne definujem stav toho formuláru. Mám tu nejaké messages, čiže to vypisujem, že bol odoslaný úspešne a čakajte od nás mail. A potom vo form controls mám samotné tie elementy, kde si dávam nejakú hodnotu, placeholder, title a validátory. A tie validátory sú potom následne používané, sú to HTML5-kové validátory. A rovnako aj pre options. A potom vlastne mám render funkciu, render metódu tej component klasy, ktorá mi renderuje ten samotný formulár a v tej renderujem už tie jednotlivé komponenty, čiže napríklad to nejaký rádio mám, kde zase už iba vyrenderujem ten formulárový element samotný. Odosielanie toho formuláru je riešené pomocou hostingu, kde hostujeme ten statický web. Máme to na Netlify a Netlify umožňuje nastaviť si automatické odchytávanie všetkých post requestov, ktoré spĺňajú nejaké kritéria. Čiže mám tu form submit handler, ktorý sa teda vykoná vždycky pri odoslaní toho formuláru. Najprv to zabráni defaultnej akcii každého submit buttonu na stránke, čiže prevent default. Potom prejde validácia, čo je HTML5-ková validácia. A preiteruje sa všetky elementy v tom formulári, uloží si ich do pola a následne vytvorí post request na iba na lomitko z application xform. A potom vlastne, keď je tento fetch úspešný, tak zmení stav pre messages a správa sa vypíše, naformatuje. Ešte ukážem validate funkciu. Validate funkciu sme riešili na nejaké custom elementy, ktoré sme mali. Chceli sme tam použiť pôvodne CK editor, aby ste mohli pre form submissions používať aj nejaké HTML znaky, ale ukázalo sa, že CK editor nemá práve najlepšiu integráciu pre React. A keď sa nám to konečne podarilo, tak sme z toho dosť, keďže to bol už CK editor 5K, CK editor 4K nie je inštalovateľný cez NPM-ko a 5-ka používa nejaký vlastný markup language, čiže to nebolo potom už ďalej nejako spracovateľné a použiteľné na ďalšie renderovanie. Gatsby podporuje v nejakej podobe aj server-side rendering, respektíve on ho robí za vás, ale viete si ho hnúť, znovu to je na to súbor Gatsby SSR a viete si tam upravovať, že ako sa bude to výsledné HTML-ko správať. Niečo trochu o výhodách tohto riešenia, ktoré sme zvolili. Podľa mňa to bol veľmi rýchly build webu. Prvú verziu sme mali vonku za možno nejakých 20 hodín, čo je, myslím si, že celkom rýchle, kebyže to mám témovať v Drupale, není som frontendiak, čiže by mi to trvalo o dosť dlhšie. To považujem za najväčšiu výhodu. Nevýhodou boli tie formuláre, o čom som nevedel predtým, než som sa toho chytil. A teraz ďalšia nevýhoda, ktorú
vidím pri používaní. Máme tam už oveľa viacej kontentu, keďže boli cez ten web riešené prihlášky do Awards. Tak oveľa viacej kontentu je, že predtým sme tam mali 5 stránok, teraz ich tam máme 40. A build čas sa predĺžil, predtým to trvalo zhruba 1 minútu na úplne čistom repozitáre, čiže žiadne NPM moduly neboli lokálne, neboli v žiadnej cache. A teraz ten build trvá zhruba nejaké 3 minúty, čo aj myslím si, že celkom dosť dlho. O tomto probléme hovorili aj na Drupal Campe v Londýne, kde ukazovali show use case, že oni používajú vlastne Gatsby na generovanie webu, ktorý má nejakých 10 až 20 tisíc podstránok. A rozdiel medzi ich use case-om a týmto našim je ten, že oni si nakodili vlastný source plugin pre Gatsby. Čiže nepoužívali JSON API, ale používali custom REST. Myslím si, že to môže aspoň v defaultnej konfigurácii niečo ovplyvniť, pretože v defaultnej konfigurácii mám pre JSON API povolené všetky endpointy, pokiaľ sa to nezmenilo na poslednú chvíľu. A pre REST si viem povolovať iba konkrétne requesty, čiže je rozdiel, či prejdem cez 40 URL-iek a spracovávam ich výsledky do nejakej grafovej podoby, alebo si vypýtam jeden request, ktorý ukladám do grafovej podoby. A druhá vec bola potom, že oni pracovali ďalej aj s optimalizáciou toho samotného renderovania a teraz vlastne výsledkom ich práce je to, že Gatsby by mal dostať v nejakej podobe partial rendering, čiže by malo byť schopné, by mal byť schopný renderovať iba stránky, ktoré sa zmenili. Čo je, myslím si, že celkom dosť veľká výhoda. A nevýhoda bola určite aj to, že editori na mňa nadávali. Dobre, to je odo mňa asi všetko. Verím, že máte nejaké otázky. Vlastne automaticky to funguje tak, že na to, aby sa spustilo prebuildovanie, musíš ísť na Netlify alebo na hosting a spustiť to prebuildovanie. My sme si tam pridali modul buildhooks, ktorý toto vlastne automatizuje. Čiže vždycky, keď uložíme nejaký node alebo blog v našom prípade aj, tak sa automaticky spustí nejaký webhook na Netlify a triggerne to rebuild. Lebo sme vlastne, čo sme mali na tom webe spravené, bolo to, že vy ste pridali na Reactovej strane projekt do Awards. To sa uložilo do Netlify. Netlify triggeroval webhook, ktorý ten projekt uložil v našom Drupale a následne v Drupale, ktorý beží na tak vlastne vytvorilo to túto nód, zavolalo to Drupal.cz, stiahlo si to nejaké údaje a ešte sme kontrolovali bankové výpisy cez FIO apičko, že či už bol projekt zaplatený a automaticky sa to spätne označilo ako zaplatené a až vtedy sa vypublikoval ten nód. Jasné, ešte dôležitá vec, cez JSON API sa vám dostávajú von iba nody, ktoré sú publikované. Čiže to, čo není publikované, tak sa tam nezobrazí. No, toto by si
sú nejaké reaktové spôsoby, ako servírovať určitý obsah iba pre neprihláseného používateľa, pre prihláseného používateľa, ako vlastne toho používateľa prihlásiť. A vedel by si, nevedel, čo by si nevedel spraviť, je, že mám zoznam, ktorý je špecificky pre jedného konkrétneho používateľa. Povedzme, že ako user UUID 1 chcem vidieť všetok content, keď som UUID 2, tak chcem vidieť iba content, ktorý som vytvoril, a UUID 3 zase chcem vidieť, ktorý vytvoril Fero a Mišo, tak toto jednoducho nie je spraviteľné, pretože je to staticky vyrenderované, čiže raz to vygeneruješ. Abych ja spomenul vlastne, že to bola obrovská výhoda vlastne tady toho kontentu webu, tak vlastne my sme mali statický web, ktorý ale mohli editovať proste třeba 3-4 ľudí na jednu. Takže sme na to proste naskočili, dělali sme proste, kde sme toho přihlášení, to bylo přihlášených několik. Respektive jako výhoda byla v tom, že to celý nevyslel na jeden člověk, že vlastně editovat ten kontent trpali mohl kdokoliv. A je třeba si říct, že prostě cílem je vždycky mít takový statický vygenerovaný web, takže tam nemůžeme chtít prostě o kterých se říká baví. Hej. Jakože tuto je fakt výhoda ta rychlost, to máme potvrdené z nějakých meraní Google. Hej, neviem, či to Vilo spomínal vo svojej prednáške, myslím, že hej. Tak tie načítavania webu sú tam fakt sakra rýchle a myslím, že to potvrdzovali aj tí z Londýna, že sa im zlepšili page loady, zlepšila sa im návštevnosť z organického searchu a má to určité výhody. Nevýhodou je tam to, že napríklad pri SEO je tam nevýhodou to, že pokiaľ neriešite nejaký sakra dobrý server-side rendering, tak Google to neindexuje ako normálny dynamický web, ktorý vracia HTML-ko, ale Google má nejaké mechanizmy, ktorými si detekne, že časť tejto stránky je generovaná v JavaScripte, časť domu stránky je generovaná v JavaScripte a na prvý krát naindexuje iba to, čo vidí bez JavaScriptu a zaradí si to na druhé indexovanie, ktoré ale môže prísť za pár týždňov napríklad. No to určite, pokiaľ neukážeš, že kde ti beží administrácia. Lebo samozrejme napríklad to odosielanie formuláru by sa dalo spraviť, že spravím post na Drupal, ale tým by som už odhalil, že kde mi beží Drupal. Dobre, tak ja ďakujem za pozornosť.